tak tam niekde už by mal byť Egypt. Dosť dlho idem na to, aby som tam doplával. Povedali mi, že po Červenom mori neviem, či idem dobre, lebo pozrite sa, no, modré. Krásne, ale nie je červené. Pyramídy. Kde sú pyramídy? Morské panny. A ty sa teším inak. Dúfam, že nájdeme nejakú peknú. A teším sa aj na Gabiku. Tam, na brehu, by ma mala čakať Gabika aj zo Slovenska. Egypt jej učaroval. A chcela by si tu kúpiť nejaký pekný apartman, luxusný. Tak dnes budeme také hľadať. No, možno aj tú morskú pannu nájdeme. Gabika, ste to vy? Áno, Vládko, som to ja. To sa veľmi teším, že... Počúvajte, to je nádherné prostredie. Úžasné ste si vybrali na takýto úvodný rozhovor, ale toto egyptské slnko ma zničí. Treba si na ňoho zvyknúť. Vy si zvykávate už dlho? Už 5 rokov. Pánečku, toľko sa chodievate? Áno. Čím vás tak Egypt dostal? Ja som v podstate od malička potom túžila. Po čom ste túžili? Vidieť Egypt, vidieť pyramídy. Čo čakáte od toho, že tu budete? Tak v podstate tým, že sem chodievam ako dosť často, 2-krát do roka, lebo mi tu vyhovuje veľmi klíma aj z môjho zdravotného stavu. A už to nechcem riešiť hotelmi a prenajmami a v podstate už dosť ľudí zo Slovenska tu pokupovalo nejaké nehnuteľnosti a rozhodla som sa, že by som zainvestovala a mala tu niečo svoje, keď prídem. Pôjdete do toho aj vy. A aký máte vysnívaný? Keďže to berem ako investíciu, tak by som skôr niečo také luxusnejšie. Aké veľké asi? 80-100 metrov. A zariadené by to malo byť? Nebudem sa tomu brániť, ale nemám problém, ako si to zariadiť aj sama. To sa chcem opýtať. Ako sa to tu v Egypte robí? Veľmi jednoducho, tu dostanete všetko. Kde by mal byť? To vieme vlastne? V akom okruhu od veľkorušného mesta? Od Hurgady? Niekde v blízkosti Hurgady. Nie, určite nie v centre, ale chcela by som niečo veľmi blízko pláže. Najlepšie na pláži. Čo cena? Je trošku problém. Mám istý rozpočet, tak... Tak poďte. Ideme vytriasť vašu peňaženku a poďme to napočítať. Aký je ten váš rozpočet? Do akej ceny viete ísť? No, tak tých 100, 120 maximálne. 1000 eur. 1000 eur. Hovoríme o eurách a o tisícoch. Chcem sa opýtať na tú využiteľnosť, pretože viete, z môjho laického pohľadu, cena a využitie, to sme niekde inde. Tak ako ho chcete využívať ten apartmán? Lebo asi ho treba už, keď bude pekný a luxusný. Akože do takej ďalekej budúcnosti uvažujem, že by som tu zostala žiť nastalo. Naozaj? Naozaj. A teraz ste ma úplne dali do kolien. A čo by ste tu chceli robiť? Nič, oddychovať. Úžasný život. To sa vám budú mnohí závidieť tak... Plánujem to tak na dôchodok, možno predčasný, ale... Aha. Výhliadka veľmi perspektívna a dobrá. Tak ideme takto týmto vodným bazénikom, alebo ideme tuto po tejto ceste medzi palmami? Nechám to na vás. Ja by som hneď ten bazén dal, ale Poďme na to. to sa dostaneme do mora, nie k rezortu. To nevadí, tak začneme morom. V ústrety nášmu novému rezortu. Aké rezorty čakajú slovenskú milovníčku Egypta v Hurgade a okolí? No predsa luxusné. Dnes sa pozrieme do rezortov Palm Beach Piazza, Ocean Breeze a Samra Bay. Všetky ponuky na diaľku zhodnotí Martin Čapo. Všetky vodné cesty vedú sem. Pozrite sa, aké to tu je krásne. Marta, teraz sme kde? Teraz vás pekne vítam na Sal Hašiši. Hašiši? Toto je Sal Hašiš? Toto je Sal Hašiš, presne, áno. Je to také novovznikajúce stredisko, 20 kilometrov od Hurgády a 20 kilometrov od letiska. Bude tu do 32 medzinárodných hotelov, obchody, reštaurácie, kina, golfové ihriska. Po 12 kilometrov dlhej promenáde sa môžu ľudia prechádzať, majú priamy prístup k moru, môžu sa kúpať, kde si len predstavia. Keď by náhodou ľudia mali potrebu, že chcú ísť do Hurgády si na nákup alebo niečo zabezpečiť alebo za zábavou, tak premáva kyvadlová doprava. Takže ešte raz vás srdečne vítam na Sal Hašiši a ideme si predstaviť náš prvý apartmán, ktorý sa nachádza v rezorte Palm Beach Piazza. Ako
Ako sa to povie po arabsky, že poďme? Jala? Jala? Jala. Jala. Jala, dzivčence. Dobre je to, keby... Krásne, nádherné. Projekt bol dokončený v roku 2005. Je tam dokopy 100 apartmánov. A pre pani Gabiku som pripravila na odprezentovanie jeden veľmi pekný apartmán, úplne hore, s famóznym výhľadom na more. A my budeme mať tento výhľad? Presne tento výhľad budete mať, áno. Čo tu môže pani Gabika v tomto rezorte nájsť? Tak za prvé, je to reštaurácia, lekárenie v rezorte, je tu obchod, potom tu má telocvičňu, je tu práčovňa, je tu upratovacia služba. Všetky služby sú tu také, ktoré poskytuje 5-hviezdičkový hotel. Mesačné náklady na tento apartmán sú 85 €. Samozrejme hovorím mimo energií. V tom je internet, je tam satelit, samozrejme pripojenie. Potom tam má bazén, má tam veškeré služby, ktoré sú ako upratovanie záhrad, osvetlenie priestorov a tak ďalej. Čiže všetky tieto služby sú v cene. Ideme si pozrieť ten apartmán? Ja som za. Nech sa páči, ja vás pozývam Len na prehliadku. tak prstom. Tak keď mám prstom ukázať, tak ten úplne hore. Wow. Vyzerá dobre. Tak Tak poďme. poďme na to. الليلة دي سيبنا أقول وأحب فيك وانسى كل الدنيا دي وغمض عينيك الليلة دي سيبنا أقول وأحب فيك وانسى كل الدنيا دي وغمض عينيك ده انت نور حياتي عمري كل أملي شوق الدنيا كله مش كتير عليك والله كل حاجة فيا بتنادينا أيوة كل حاجة فيا بتناديك الليلة دي سيبنا أقول وأحب Takže nech sa páči, toto je prvá spálňa. Z tejto spálničky máte čiastočný výhľad na more. Je to celé zariadené aj so záslonami, so všetkým, čiže len doniesť kufre a bývať. Ideálne. Takisto nábytok z masívu, z dreva. Pozrite sa, že 3 podhlavníky. V Egypte nenájdete malú posteľ. Oni milujú veľké postele. Neviem, či je to tým, že môžu mať 4 ženy, ale Máme odpoveď. jednoducho aj tu sú veľké postele. V byte sú 2 kúpeľne. Ako sa povie po arabsky pekné? Gamila. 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 Gamila Gabíka. A vy by ste sem, Gabika, chodievali viacerí, teda ak prídete s rodinou, ak prídete s kamarátkami, s Určite kamarátmi, takže je výhoda mať 2 kúpeľne. No, bez pochyby. قالوا يا من القمر علي وبعد Po mojej ľavej ruke je kuchynka. Takto si robíte ráno kávičku a pozeráte sa na toto. Mne osobne by vyvrela voda. وانا الليلة دي Teraz si pripadám ako Tutanchamón. Poďte, bohyne. Nádherné. Viete, čo mi tu Marta chýba? Šmiklavka rovno do bazénu. Je to veľká nevýhoda. Veľká nevýhoda Taký tohoto nedostatok apartmánu. tohto bytu. Tak toto je taká excelentná ponuka. Som celkom zvedavý, Gabika, že ako sa my budeme hýbať s percentami. No, tomuto dávam dobrých 90. Marta, prosím vás, koľko stojí tento apartmán? No, najprv, kým poviem cenu, chcela by som povedať, že apartmánov s takýmto výhľadom na celú zátoku Salhašiš je skutočne málo. Takže cena aj so zariadením je 150 000 €. Trochu nad rozpočet. Je to je. potrebné to zariadenie odkúpiť? Nie je to potrebné odkúpiť, je možnosť sa dohodnúť s developerom priamo a o tú určitú čiastku, koľko stojí nábytok, sa potom samozrejme cena bytu zníži. Takže tomuto apartmánu naozaj niečo vytknúť, ako som s ním úžasnutá a jediné, čo by sa mu teda dalo vytknúť, je to, čo povedal Vlado, že dorobiť tú šmiklavku rovno do bazéna. Na ponuke v projekte Palm Beach ma asi najviac oslovil ten priamy kontakt s morom. Je to trošičku malý projekt, ale tá vybavenosť tam je. Asi najzásadnejšou nevýhodou z môjho pohľadu je, že sa to nachádza mimo Hurghady v novej časti. Toto je pekná lokalita. Tu by mohli byť, nie? Čo jedna? Tu ich bude dosť.
Tu im je dobré. Kto vie, čo asi tak jedia? Myslím, že to vidím na dietu. Musia si držať postavy. To si nejakú chytím. Poďte moje. Ej, toto bude záber. Toto bude. To čo? Čo? A to ja som myslel, že oni majú plútvu. قالت لي قول حبيتها ولا ما حبيتهاش ما رضيتش ارد قالت لي قول قلت لها بلاش حبيبتي بلاش قالت لي قول حبيتها ولا ما حبيتهاش ما رضيتش ارد قالت لي قول Nachádzame sa v rezorte Ocean Breeze, Family Resort. Sme na Salhašiši opäť. Rezort má úžasných 125 000 metrov štvorcových. 40% z tejto plochy je zastavaná a 60% tvoria bazény, záhrady, pláže, športové zariadenia a tak ďalej. Bazénové koľko? Je tu dokopy 7 bazénov. Z toho niekoľko bazénov je vyhrievaných a jeden je absolútne špeciálny bazén, je s morskou vodou. Je to tak urobené, že horizontálne vidíte priamo z bazénu more. Takže je to niečo úžasné. Je tu 310 apartmánov. Bude tu nespočetné množstvo reštaurácií a bude sa dať vybrať dokonca, akú reštauráciu si prajete. A poviem vám teraz takú úplne nezvyklú vec pre Egypt. Sú to tzv. Inteligentné apartmány, kde si cez počítač môžete vybrať nie len, že čo budete večerať, vy si to môžete vybrať a už vás na tú hodinu budú očakávať, len si naťukáte, že tam chcete byť trebárs o 6 a že si dáte rybku. A mesačné nájomné teda, alebo v podstate poplatky? Tu je to urobené tak, že tu to vlastne záleží od metrov štvorcových. Čiže za meter štvorcový ročné nájomné je euro aj 20 centov. Ale za meter štvorcový podotýkam. V tom nie sú energie. V tom nie sú energie. Nie, A čo je v tom zahnuté? Starostlivosť o bazény, o záhrady, výťahy, osvetlenie, pláže, slnečníky, prosto všetko. A na ktorom poschodí sa môžem spýtať, je ten apartmán? Na 4. Čiže úplne hore? Áno, úplne hore. قالت لي قول قلت لها بلاش حبيبتي بلاش دي حكاية وخلصت مش عارف هتفيدنا بإيه دي حكاية وعدت ونسيتها فاكراها ليه حلفت لا قولوا يا ريتني قلت Marta, ja idem tak nesmelo, lebo ja mám pocit, že tieto dvere sú z trezoru nejakej egyptskej banky. No presne sú také, sú to bezpečnostné, vynikajúce dvere. Tento byt má 125 metrov štvorcových. Páči sa mi ten ich nábytok. Tak je to naozaj... Nábytok je veľmi pekný, je z dreveného masívu. Nábytok bude v cene, alebo je to bez nábytku so zariadením? Nábytok, cena bez nábytku. Bez. No, No tak táto spálnička, tak táto je moja. aj tak to ja Je balkón. sedím vo Aj vašej... balkón. Vy môžete, Vladko. tá je nádherná To však. je umelecké dielo. فاكراها